Zdravím vás, priatelia. Dnes som si prečítal perly ducha nášho politického velikána kapitána Danka na tému Armáda Slovenskej republiky a jeho koncepciu k vybudovaniu snáď najsilnejšej armády v galaxii. Táto armáda nás má podľa neho chrániť nielen pred inváziou imigrantov, ale aj ako si tak všeobecne. Porozprával nám o telocviku, o autoritách, ale aj o hierarchii. Neviem síce akej, ale snáď nám to v najbližšej tlačovke kapitán Danko vysvetlí. Prečítal som si to dvakrát, ale prisám Bohu nerozumiem tomu, tak by som sa ho takto verejne chcel opýtať, ako to myslí. Tak prvou perlou ducha kapitána Danka je veta: pri počtoch migrantov, keď sa roj tisícov ľudí rozbehne cez Slovensko, tak musíme mať pripravený systém obrany. Prídu živelné pohromy. Štát na to musí mať vytvorenú zložku. Tu nepomôže ani poľovnícky zväz, ani záhradkári, vyhlásil Danko. Tak tu som nepochopil, čo si touto vetou chcel povedať kapitán. O akých tisícoch migrantov, ktorí sa rozbehnú cez Slovensko, ty rozprávaš? Aký systém ochrany? Pred kým? Pred tými mierumilovnými ekonomickými prišelcami? To myslíš vážne, kapitán? Veď dovčera ste do jedného tvrdili, že oni nie sú žiadnou hrozbou. Europoslanci na čele s mužatkou Beňovou hlasujú za ich nadpráva, stredoškolákom vymývate mozgy, že je našou povinnosťou im pomáhať, a každého, kto tvrdil opak, teda že sa musíme pred nimi chrániť, ste označili za fašistu a nácka, Danko. A nakoniec nebol si to ty, kto ani nie tak dávno vyriekol tú historickú vetu: nikto sa z islámu nebude vysmievať ani ho popierať. Tak čo tá náhla zmena, ty pseudolampasák? Buď si sa aj ty pridal na stranu tých zlých fašistov, alebo si sa udrel do bandácky a docvaklo ti, že realita sa líši od tých prekrásnych a načančaných mainstreamových sračiek. Ide ďalšia perla ducha. Iné bolo chodiť na telesnú výchovu kedysi, iné dnes. Bola základná vojenská služba. Chlapec, ktorý ju absolvoval, cítil ruku autority, úctu k spoločnosti, hierarchiu. Mal zodpovednosť. Matka Zem. Neviem si síce predstaviť, v čom je rozdiel medzi telesnou výchovou v 80. rokoch a dnes, ale nech je po tvojom, ty si minister telocviku. Ale fakt si ma dobre pobavil tými nezmyslami o ruke autority, úcte k spoločnosti a hierarchii, pretože tieto veci si ty ako vojačik zalezený v bezpečnej kancelárii nikdy nezažil. Preto ti to rád vysvetlím, aby si sa trošku zorientoval, Danko. V dobe, keď som ja bol základňákom, teda pred 30 rokmi, autorita existovala. Ale nie tá, ktorú si predstavuješ ty. Že si kúpiš kapitánske výložky a budeš bliakať na nováčikov. Autoritou boli totiž mazáci a nie nejaký kapitánko. K tej úcte k spoločnosti ti poviem iba jedno. Nikto z nás nemal ako základňák úctu k spoločnosti, pretože sme na to nemali dôvod. Spoločnosť nás totiž vytrhla z našich domovov a poslala na vojnu. Spoločnosť nás využívala ako lacnú pracovnú silu po stavbách a kadetade, keď sme mali pár týždňov voľna medzi cvičeniami, a tých som si odbúchal cez 20 za 24 mesiacov, kapitánko, na bojovom útvare. Ale ty nemôžeš vedieť, čo to je. Netráp sa tým. Nie, kapitánko, o nejakej úcte k spoločnosti nemôže byť ani reči. Boli to 2 posraté dlhé roky odkrútené s odporom. Tak to je. No a nakoniec o tej hierarchii. No tá tam bola. Zobák, mazák a suprák. Povedz mi, Danko, zažil si ty túto vojenskú hierarchiu v podobe mazákov? Koľkokrát si zažil odber krvi, Danko? Ten mazácky. Nevieš, čo to je? No tak ja ti to poviem, čo to je. Tvoja mazácka hierarchia ti rozbije nos o tvoju vlastnú plechovú skriňu a ty si vlastnú krv zbieraš do svojho ešusu za huronského rehotu celej mazáckej hierarchie. Alebo si snáď zažil povyšovanie na mazáka? Ani to nie? No tak ja ti to vysvetlím. Musíš si zohnať dosku. Čím hrubšiu, tým lepšie. Z tej dosky si musíš vystružlikať tzv. Pádlo. No a s tým pádlom ti tvoja hierarchia 15 až 20 poriadnymi ranami rozbije riť na sračky tak, že si mesiac nesadneš. Pekne v predklone, iba v trenírkach, čakáš na tú poslednú ranu.
Nesmieš sa postaviť, pretože tým porušíš zákony tvojej hierarchie a ty budeš do konca vojny iba zobák. No tak mi povedz, Danko, čo z toho si zažil ty? No ide ďalšia perla. Minister školstva a obrany začali spolupracovať, aby v reforme školstva boli zakomponované aj telesná výchova vo väčšom počte hodín, ako je dnes. Chceme tiež systém branných cvičení. Mojou srdcovkou, a toto je podstatné, je dobrovoľná vojenská príprava a práca so zálohami. No tak tu som sa postral, Danko. Takže práca so zálohami. Videl som tvoju tlačovku, Danko, kde si chcel znemožniť novinára ohľadom tvojej hodnosti. Ty si mu tvrdil, že si skočil iba o 3 hodnosti, z desiatnika na kapitána. Vieš, keď som ja bol na vojne, Danko, jednou z prvých vecí, ktoré som musel sypať aj o polnoci, boli vojenské hodnosti. A to ti povie každý z mojej generácie. Tak mi povedz, aký si ty bol vojačík, keď zo seba spravíš verejne chuja a pred národom bohorovne tvrdíš, že medzi desiatnikom a kapitánom sú len 3 hodnosti. Tvoju šaškáreň s boskávaním výložiek som bral ako hru malého chlapčeka s novým angličákom. Ale teraz vidím, že tvoje zvrhlé chute nemajú konca. Tebe už nestačí jebať národ. Teraz si dostal chuť na vojenské zálohy. No tak si predstav, kapitánko, že dostaneš 30 takých záložákov ako ja, ktorí si odkrútili 2 poctivé roky za komunistov na bojových útvaroch. Čo nás chceš učiť? Z čoho nás ty chceš skúšať? Akú ty máš odbornosť alebo vzdelanie, aby si ty velil vojakov? Ja, Danko, som bol špecialista prvej triedy. Tvoj kolega generál Gajdoš ti určite rád vysvetlí, čo to znamená. A ty chceš pracovať s takými ako ja? Veď ty by si nedokázal zaveliť ani cvičenému vlčiakovi, nie to bývalým vojakom, ty šašo. Prečo nejdeš robiť radšej to, čo mu rozumieš? Privatizovať, tunelovať a klamať. No poďme na ďalšiu perlu. Kam sme sa dostali, keď máme v armáde viac civilov a dôstojníkov ako výkonných vojakov? Nemáme jasnú koncepciu, ako plniť potreby NATO, akým sme typom armády. Úžasné. Táto otázka je však položená zle, Danko. Opýtať sa totiž treba takto. Čo za kreténi sedeli doteraz na ministerstve obrany, že armáda je v takomto stave? Panáčikovia, Slovensko vstúpilo do NATO 29. marca 2004, teda pred 13 rokmi. A ty, Danko, ako kapitán, po 13 rokoch sa pýtaš, kam sme sa to dostali? Pýtaš sa koho? Nás? No tak ja ti to poviem, Danko. Dostali sme sa do psej riti, pretože za armádu bol doteraz vždy zodpovedný idiot, ktorý tomu hovno rozumel. Buď to bol profík s modrou knižkou, alebo SBS-kár z Kauflandu, alebo generál, ktorému vykradnú muničák rovno pod nosom. Tak preto. No, ďalšia perla. Na základe skúseností z minuloročného pilotného projektu tohtoroční vojaci dobrovoľnej vojenskej služby budú cvičiť za nových, atraktívnych podmienok. No tak tu som sa, Danko, pokúsal do chrbta. Kapitánko, aj z tejto tvojej skreslenej predstavy o armáde vidno, že o vojne naozaj nevieš ani hovno. Ale za to sa trasieš na prácu so zálohami, už sa tešíš, ako budeš veliť a vydávať rozkazy, už sa vidíš ako autorita, z ktorej sa idú vojaci posrať. No poserú sa možno takí študentíci, ktorí sa pred pár dňami zišli na Šorošovom pochode, ale nie my. Prezraď mi, kapitánko, lebo ja tomu naozaj nerozumiem, čo kurva znamená cvičiť za nových, atraktívnejších podmienok. Danko, nič také ako atraktívne podmienky neexistujú. Z cvičenia sa musíš vrátiť unavený, zarastený, špinavý, dojebaný, možno s úrazom. Na cvičení musíš potiť krv a opakovať tieto cvičenia dovtedy, kým sa ti všetko, čo cvičíš, nedostane do krvi. Aby si ani nad jedným pohybom už nemusel rozmýšľať, aby to šlo ako po masle. Ak sa tomuto chceš, Danko, vyhnúť, ojebať to, ísť nejakou skrátkou a týmto zatraktívniť, blahoželám. Týmto spôsobom nevychováš nielenže budúcich vojakov, ale ani brancov, ty debil. Možno tak bandu teplošov, ktorí si chcú vyskúšať, ako smrdia prepotené maskáče. Tak, kapitánko, prajem ti veľa šťastia v tvojej lampacáckej kariére
a naozaj budem sledovať tú jednotku zabijakov, ktorú ty ideš vychovať a ktorej budeš veliť. Veľa šťastia, Danko.